Keto, raw vegan, carnivore, všade vidíš stále šialenejšie diety, ktoré sú úplný hype, ale vieš, čo majú všetky spoločné? Sú extrémne, ale že totálne zbytočné. Aby si dosiahla svoje ciele, nemusíš vyhodiť polovicu jedla z taniera. Naopak, môže to byť fakt nebezpečné. Od únavy a nedostatku živín až po poruchy príjmu potravy a vážne zdravotné problémy. Mnohé z týchto diét sú len trendy, ktoré sú tu na pár rokov a nikto nevie, čo s vašim telom urobia dlhodobo. Rovnako tak tvoje telo nepotrebuje žiadny detox. Žiadna predražená šťava alebo fancy super potravina ťa len tak nezbaví toxínov alebo nejakých nánosov. Stačí sa starať o svoje orgány, ako je pečeň a obličky, ktoré toto všetko zvládajú zadarmo a prirodzene. Máš problémy s pleťou? Cítiš sa non-stop unavená? Máš brucho ako balón? Možno je na čase zmeniť stravovanie, ale nech je to smart. Skús pridať trochu viac veggies a celozrnné veci. Daj si kvalitné proteíny, ako sú vajcia, jogurt či strukoviny. A cukor gostne ako otravného spolužiaka. A to nie len zo sladkostí, ale aj z koly a energetiákov. Sleduj, či ti niektoré jedlo nerobí zle. Ak hej, skús ho na chvíľu ignorovať. Ale nechoď úplne do extrému a nevylučuj všetko naraz. Potrebuješ správny food flag a nie ďalšie problémy. A nezabudni, žiadna potravina nie je iba zdravá alebo nezdravá. Balans je ten kľúč a zároveň skvelá prevencia pred ochorením srdca, ciev, obezitou či cukrovkou. Tak nerieš jedlo ako strašiaka a radšej sa fokusuj na to, koľko a ako často niečo jedávaš.